Rozvod je ťažkou skúškou v živote oboch partnerov. Nie vždy však pre sklamanie z manželstva. Kameňom úrazu býva delenie spoločného majetku, ktoré nemusí dopadnúť férovo. Najmä ak jeden z partnerov nechce dať tomu druhému polovicu. Zákony u nás nechávajú špekulantom voľné ruky. A tak obrať ex-partnera o všetko nie je problém. Rôzni špekulanti a podvodníci sa snažia zneužívať aj to, že existuje BSM. Ako taký som prehrala som ho na prvom pojednávaní hneď od stola. Takéto fiktívne právne úkony sa týkajú väčšinou majetku, ktorý má nejakú značnú hodnotu. My v zásade vychádzame a stále sa spravujeme kodexami ešte zo 64. roku. Môj príbeh sa začal v podstate, keď som podala žiadosť o BSM. Mi prišiel doporučený list a zistila som, že môj dom ide do exekúcie. Ja som v živote nevedela, čo je exekúcia. V roku 2013 som obdržala žltý listoček, povedomenie o začatí exekúcie. Exekučná suma bola 300 000 a vlastne exekuoval sa celý majetok, včetne rodinného domu, firmy a vlastne všetko, čo sme mali. Hneď vtedy, ako som prišla z pošty, som povedal, čo si to za dlh vymyslel so svojou rodinou. Lebo my sme žiaden dlh nemali. A čo povedal? Že áno, povedal, že nemám sa s tebou o čom baviť. Dialo sa to v praxi pomerne často, keď sa niektorý z manželov snažil ukrátiť toho druhého manžela o spoločný majetok takým spôsobom, že sa robili fiktívne dlžnícke právne úkony, najčastejšie pôžičky, odovzdávané v hotovosti. Ten dotyčný, ktorý si uplatňoval ten dlh, uvedol, že on nesplácal a napriek tomu, že viackrát vyzval. Zaujímavé, že ja som to vôbec nemusela byť podpísaná a mňa tiež nevyzýval, že prečo neplatím dlh. Nepovie druhému manželovi, že sa zaviazal veľkou pohľadávkou voči niekomu inému a zrazu ten manžel zomrie, alebo sa tí manželia aj pohádajú, idú do rozvodového konania a ten druhý manžel, ktorý nemal vôbec ani vedomosť o tom, že jeho manžel sa zaviazal k niečomu, zrazu musí trpieť aj za toho druhého. Krátko po tejto prvej exekúcii mi prišla ďalšia exekúcia na 100 000. Takisto mala vlastne notárskú zápisnicu podpísanú len jedným z manželov, to znamená, že môj ex-manžel to podpísal. Opäť som o tom nevedela. Následne sa uznával ten záväzok vo forme notárskej zápisnice, čo je priamo exekučný titul a tým pádom vlastne manžel, ktorý o takomto dlžníckom právnom úkone ani nevedel, nakoniec prišiel ten spoločný majetok v rámci exekúcie. Tým, že začali tieto súdne pojednávania, my sme sa proste... my sme boli jedna rozhádaná rodina, však samozrejme. Následne sme sa rozviedli, súdy ďalej pokračovali a potom vlastne môj ex-manžel zomrel. Povedal mi, že rozvedieš sa so mnou, prídeš o všetko, nenechám ti nič. Čo sa moje podarilo, lebo vtedy ako príslušník našich orgánov činných v trestnom konaní to mohol dovoliť vybaviť. Ústavný súd túto záležitosť riešil a vyslovil, že takýto právny úkon je neplatný, pretože nebol vykonaný so súhlasom a vedomím toho druhého manžela. A samozrejme ten manžel sa tej neplatnosti právneho úkonu musí v rámci konania dovolať. Ten ako taký som prehrala som ho na prvom pojednávaní hneď od stola, to bolo veľmi rýchle. Stačila táto notárska zápisnica na to, že sudkyňa dala taký rozsudok. Odklamaní partneri tie súdy prehrávajú, napriek tomu, že existuje judikatúra ústavného súdu pri notárskej zápisnici, ale dá sa aj vychádzať pri nej zo znamkách. Súdy neakceptujú tú judikatúru. To by chcelo väčšiu odvahu zo strany súdu pozrieť sa na vec spravodlivo, samozrejme z pohľadu okolností a nebáť sa aj odôvodniť, že teraz túto vec neuznám, na ten námietku neprihliadnem, pretože je to v rozpore s dobrými mravmi. Bolo to v snahe poškodiť druhú stranu, to, čo sa v zásade medzi manželmi nemalo by a tak ďalej. Čiže ak by súdy mali väčšiu odvahu, aj dnes sa veci dajú riešiť, čo ale neznamená, že netreba pristúpiť k zmene. Váš bývalý manžel si aj reálne požičal tie peniaze? Ja si doteraz myslím, že nie. Lebo aj tá zmluva o požičke bola na 4 riadky bez úročenia. Čiže to tiež bolo také, že kto vám požičia proste takú veľkú sumu bez toho, aby nechcel nejaké úroky. Maximálne v rodine. To boli úplne cudzí ľudia, ktorých som videla prvýkrát v živote. Čiže aby ste museli im splatiť tú celú sumu? V podstate áno.
A to ešte splácam. Vidím mnoho nedostatkov, nielen v tej vašej čiastkovej veci. Tých vecí, ktoré treba riešiť v občianskych vzťahoch, je mnoho. Aj doba sa posunula a aj vidíme, že aj tá prax súdna niekde sa odchýlila tak, že naozaj nechráni potom slabšiu stranu. Ten dom ste spolu nejako opravovali? Nie, kúpili sme si regulárne pozemok z obce a spoločne sme ho postavili. Bolo druhé kolo dražby, bol predaný dom za polovicu. No a doteraz on v tom dome žije a je tam pod nájme. Manžel si to poistí tak, aby ten majetok v konečnom dôsledku skončil v jeho rukách. Nie je nič výnimočné ani to, že majú aj účty na iné osoby vedené, prípadne majetky písané na tretie subjekty. Potom to zabezpečujú cez nejaké záložné práva alebo cez nejaké iné skutočnosti. Ešte komplikovanejšie to majú súdy v prípade zmeniek, ako pri notárskych zápisniciach. O takej kauze sme hovorili pred 4 rokmi. Týkala sa bývalého šéfa štátnych hmotných rezerv Jána Tušima a jeho ex-manželky Larisy. Ich spoločný majetok mal ísť do exekúcie, pretože bývalý vysoký úradník údajne nevyrovnal svoje dlhy. Žiadna pôžička nebola. Toto je celé výmysel, je to celé účelovo spravené pred právoplatnosťou rozvodu. Otcovi je jedno, že tá BZM-ka zostane prázdna, ale mama skončí na ulici. Mám tie peniaze, alebo či ich dlžím? Ja tie peniaze dlžím. Ja ich nemám. Notárskú zápisnicu, v ktorej Ján Tušim uznal svoj dlh, bývalá manželka napadla na súde. Súd rozhodol v náš prospech o neplatnosti právneho úkonu, že bežné veci týkajúce sa spoločných vecí môže vyvolať každý z manželov. V ostatných veciach je potrebný súhlas oboch manželov. Po rozhodnutí súdu však veriteľ doručil exekútorovi zmenku podpísanú Tušimom. Bola na viac ako 1 300 000 eur. Sme sa dozvedeli len z už začatej exekúcie a nikdy som nemohla byť účastníkom konania. Ak na základe zmenky sa vydá súdne rozhodnutie, ktoré je právoplatné vykonateľné, veriteľ automaticky môže podať návrh na exekúciu a uspokojiť sa aj z majetku, ktorý patrí do bezpodielneho spoluvlastníctva manželov. Potom ten druhý manžel by mohol sa pokúsiť to riešiť cez súdne konanie ako nejakou neplatnosťou alebo podobne, ale pri zmenke to je naozaj veľmi komplikované. Ja som sa radila s právnikmi. Právnici viacerí takisto tvrdia, že zákon je zlý, nedá sa s tým pracovať. Je to veľmi citlivá, komplikovaná problematika. Ak zákon nerieši, lebo nemôže riešiť všetky životné situácie, nastupuje tu problém morálky, etiky, zaužívaných pravidiel. Pojednávalo sa 8 rokov s dokazovaním. Sudca, mám pocit, vedel, o čo ide, chápal, ale nevedel, čo s tou zmenkou. Tú zmenku môžu prísť do papierníctva, kúpiť a na kolene si to podpísať a potom to má taký účinok všade na súdoch. Aktuálna právna úprava v podstate takýchto manželov nechráni. To je zásadná vec, že aj Česká republika túto skutočnosť pri rekodifikácii civilného práva vyriešila pomerne dobre. Občanský zákoník říká, vznikl-li dluh jen jednoho z manželů proti vůli druhého manžela, který nesouhlas projevil vůči věřiteli bez zbytečného odkladu poté, co se o dluhu dozvěděl, tak může být společné jmění postiženo jen do výše, jež by představoval podíl dlužníka, kdyby bylo společné jmění zrušeno a vypořádáno. Smyslem tohoto pravidla je vyvažovat ochranu věřitele a ochranu společného jmění, respektive druhého manžela anebo rodiny. Zmenka je veľmi variabilný a pružný nástroj, ktorý sa využíva v Európskej únii, ale aj na Slovensku. S tým, že na Slovensku častejšie sa zmenky zneužívajú ako v iných krajinách Európskej únie. Dlho sme bojovali, niečo sme videli aj zo zákonov, jak to funguje na súdoch, aj na polícii. A napadlo nás, že urobíme petíciu a začneme teda oslovovať aj politikov, aj občanov. Petíciu nám podpisovali ľudia. Pochopila som, že ten problém existuje nielen u nás, ale vo viacerých prípadoch. Väčšina z nich rezignovala. Ja som medzi tým podala na polícii podozrenie z trestného činu podvozu, že žiadny dlh nebol, že som bola proste okradnutá. Riešilo sa to na polícii, na prokurátore, vyšla som cez generálnu prokuratúru, proste všetky možné regulárne kroky som využila k tomu, aby som sa domohol spravodlivosti, no bezúspešne. Je treba riešiť dva problémy, zmenkový a šekový zákon a občiansky zákonník. Tu sme chceli veľmi ľahkým spôsobom doplniť zákon aspoň o to, že pri takýchto požičkách alebo pri nejakých
takých úkonoch väčšieho rozsahu, čo by zasahovalo vyslovene do rodinných záležitostí, že by manžel potreboval súhlas druhého manžela. Snažíme sa otázku nastoliť na ministerstve spravodlivosti, tam to väzne. Ministerstvo samozrejme vníma danú problematiku tak v rámci zmenkového a šekového zákona, ako aj v širšom kontexte súvisiacej právnej úpravy. Je potrebné upozorniť pritom aj na fakt, že len možné navrhované doplnenie uvedeného zákona samo o sebe nemusí stačiť. Mal som vôľu vyriešiť aspoň zmenkový a šekový zákon, len som dospel k tomu, že riešením zmenkového zákona veľa nezískame. Zmenka musí obsahovať čas plnenia, sumu plnenia, miesto plnenia a hlavne toto miesto plnenia je zraniteľné, pretože to miesto plnenia si Adam vymyslí do Bukurešti a už sa to riadi právom rumunskej legislatívy. Podvody pri rozvodoch mohla obmedziť novela občianskeho zákonníka, o ktorej na konci minulého volebného obdobia rokoval parlament. Nepodporila ju vtedajšia koaličná strana Sloboda a Solidarita. Ja som najskôr pripravil vlastne novelu zákona, ktorá prešla všetkými čítaniami, až úplne na posledné záverečné hlasovanie niektorí poslanci zazmätkovali a o pár hlasov tá novela neprešla. Prečo váš klub teda hlasoval tak, ako hlasoval? No, bolo to primárne preto, lebo sme považovali ten návrh za nesystémový a mimochodom negatívne sa k tomu návrhu postavilo aj Ministerstvo spravodlivosti. A to naše riešenie spočívalo naozaj len v tom, že by sa tá pohľadávka potom uspokojovala len z polovice toho bezpodielového spoločného vlastníctva manželov BSMK. To zásadné stanovisko, ak išlo z ministerstva negatívne, tak bolo postavené nie tak ani vo veci proti samotnému ako obsahu návrhu, ale spôsobu, že by do kódexov sa nemalo principiálne zasahovať cez poslanecké návrhy. Ja som potom 15. maja vlastne končil vo funkcii, čiže poslanci, ak by aj chceli, parlament môže vždy prelomiť aj stanovisko príslušného rezortného ministra. Som bol taký zarazený, že to ministerstvo spravodlivosti nechcelo ani o krok, o milimeter ustúpiť z tej terajšej právnej úpravy, ktorá podľa mňa nie je úplne ideálna. Ja som mal ešte chuť, vám poviem pravdu, napísať inzerát normálne do novín, že chcete vedieť, ako pripraviť ex-manžela, ex-manželku o majetok, napíšte mi. Ja vám dám cestu, ako to u nás na Slovensku ide. V každom prípade si myslím, že naozaj kódexy sú tak závažná vec, že sa musia meniť, mali by sa meniť cez riadny legislatívny proces, nie cez poslanecké návrhy. Tá dotyčná zmienovaná úprava alebo návrh tej úpravy, že by nevyriešil to, ak nejaký súd chce rozhodnúť nesprávne, čo bohužiaľ sa u nás stáva, tak by jednoducho napriek tej úprave rozhodol v prospech niekoho, aj keď by to bolo protizákonné. Riešenie sa naťahuje aj v tomto volebnom období. Som komunikoval s Ministerstvom spravodlivosti. Ministerstvo spravodlivosti mi slúbilo, že uznali, že je to problém a zároveň, že ho budú riešiť pri rekodifikácii občianskeho zákonníka, pretože nemôžu to takto čiastkovo riešiť. S čím som sa stotožnil, ale nepočítal som s tým, že až taký dlhý čas uplynie. Ministerstvo aj túto oblasť problematiky tak eviduje, analyzuje a v zmysle toho by pristúpilo aj k ďalším krokom v rámci možnosti úpravy platného právneho stavu a jeho prípadných zmien pro futuro. Ako dlho sa rozpráva o rekodifikácii občianskeho zákonníka? Rozpráva sa o tom v zásade, odkedy vznikla samostatná Slovenská republika. My v zásade vychádzame a stále sa spravujeme kodexami ešte zo 64. roku. Ministerstvo spravodlivosti sa nebráni vyriešiť tento problém. Už len treba dosledovať, či naozaj dostoja svojho sľubu a v decembri predložia rekodifikáciu alebo novelu občianskeho zákonníka. A ak nepredložia, tak potom si poviem ja, že na jar 2026, ak tu ešte budem, tak predložím ja tú novelu. Aj vy ste podpísali tú petíciu za zmenu zákona. Áno, som za túto zmenu, lebo mne už to nepomôže. Ale pomôže to ďalším ľuďom, ktorí sa vlastne ocitli v podobnej situácii a myslím si, že ich je dosť. Oni to robia, aby si tie majetky vrátili alebo speňažili, aby proste dokázali niečo chceli dokázať tomu druhému manželu, alebo nechať ho bez peniaze, bez bývania, to sú takí proste, nechcú sa podeliť. Nie každý človek má kde ísť. Nie každý človek má tú rodinu napríklad a musí bojovať sám a keď nie je dostatočne aktívny alebo nemá tú možnosť, tak nemá šancu. Museli ste začať od znova, áno, samozrejme. Od znova, od piky, od nuly. So styčenou hlavou a išla som dopredu.